Čus, moje meno je Rusnik a v dnešnom videjku som dostal za úlohu roztriediť všetky tieto hry, ktoré som kedysi hral do tejto tabulky, ktorej najvyšší tier je S a najnižší D. V každej hre poviem svoj názor a podľa toho ju ohodnotím. Takže určite na toto videjko daj like, zanechaj tu odber a zvonček a môžeme rovno začať. Takže ako vidíte, mám tu dokopy 15 hier, ktoré dneska rozstredím do tejto tabulky a môžeme rovno začať hrou Rocket League. Rocket League som hral celkom často, ešte keď som mal PS4, predtým ako som mal počítač, tak som hral Rocket League a táto hra ma celkom bavila, ale nebola to až taká hra, ktorou by som sa úplne zabavil. Takže ja by som ju dal možno na nejaký asi fakt B tier, to by odpovedalo mojim slovám, takže B tier sa tejto hre hodí asi najviac podľa mňa. Táto hra je podľa mňa už dosť stará hra. Je to Blob.io. Tú hru som hral ešte na tablete, ale dal som ju tu taktiež do tohto tier listu. A táto hra ma tiež dosť bavila, keď som bol malý a hral som ju na tablete. Takže by som jej dal tiež asi hodnotenie B tier. Podľa mňa jej to asi najviac pasuje. Tým, že tá hra je už dosť stará a proste B tier jej pasuje asi najviac. Ďalšiu hru to máme Roblox. Roblox som hral dosť často a aj som natáčal z Robloxu nejaký ten content na môj Roblox kanál. Takže tejto hre by som momentálne cez všetky tie úpravy, ktoré tam robia a všetky zmeny, ktoré proste tej platforme dávajú, tak by som jej dal tiež asi B tier. Ale hry, ktoré na Robloxe sú celkom dobré, ale nejak ma už prestávajú baviť a není to, čo bývalo kedysi. Je to čisto len môj názor, ale je to podľa mňa nejak takto. Ďalšiu hru to máme Slither.io, takže myslím si, že táto hra je podobne stará ako Blob.io. Tiež som to hral na tablete, keď som bol malý, takže ja si myslím, že tejto hre môžem dať možno niečo medzi B tierom a C tierom, pretože nebolo to až tak dobré, ale bolo to podobnému tomu Blob.io. Tejto hre dám C tier, to pasuje asi najlepšie takto. Ďalšiu hru to máme Agario a vlastne to je jakýby ťažšia verzia Blob.io a pri tejto hre som tiež strávil docela veľa času a taktiež keď chcete nejakým spôsobom dobre zabiť nudu, tak si proste otvoríte Agario a zahráte si pár hier, ale myslím si, že v tejto hre už sú aj reklamy, takže to je celkom nevýhoda aj tejto hry, ale myslím si, že by sme ju mohli zaradiť do rovnakého týru ako je Blob.io, čo je B tier. A ďalšiu hru to máme Apex Legends. Tú hru som hral fakt, že iba ani nie 24 hodín, proste nemám na ní nahraté veľa hodín, ale myslím si, že táto hra by si možno zaslúžila niečo medzi A tierom a B tierom. Je to proste PvP hra, proste skočíte na Island a tam proste sa snažíte byť prvý, je to podobné ako Fortnite, ale je to proste na iný štýl ako je Fortnite. Ja by som dal tejto hre asi solidné Ačko. Mňa celkom bavila a pritom to bolo aj podobné tomu Fortniteu, čo Fortnite ma celkom aj bavil v dobe, keď som aj hral Apex Legends trošku s mojimi kamarátmi. Ďalšiu hru to máme Genshin Impact. Na túto hru ma nahovoril jeden môj kamarát a mňa v tej dobe dosť bavilo plniť rôzne questy v hrách, takže mi to prišlo celkom zaujímavá hra a vyskúšal som si ju zahrať, ale po nejakej dobe, jak som ju hral, tak nejak ma prestala aj baviť, pretože to bolo nejak nudné pre mňa, ale celkovo táto hra je dosť dobrá, vlastne plníte questy a vlastne je to nejaký ten príbeh, tá hra má nejaký príbeh z questy, ktoré plníte. Myslím si, že má rôzne endingy, ktoré môžete vlastne v tej hre spraviť, takže podľa toho, akým štýlom asi čo si vyberáte, podľa toho máte vlastne ukončenie tej hry. Takže to mi príde tiež dosť zaujímavé na tejto hre, takže by som ju dal na solidný B tier. Ďalšiu hru to má War Thunder a túto hru som hral fakt, že minimálne a bolo to ešte z čas, keď bol COVID a tá hra ma proste vôbec nebavila. Hral som ju s jedným mojim kamarátom a taktiež ešte som mal v tej dobe, som hral na PS4, vôbec ma to nebavilo, takže tejto hre dávam D tier a túto hru veľmi ani nemám rád. Ale opak tejto hry je vlastne Tanky Online. V tejto hre to bolo dosť dobré, pretože neviem ako to je vo War Thunderi, ale v tejto hre ste si mohli upgradeovať váš tank, čím vlastne strieľate a proste bolo to celkom dobré. Mňa to v tej dobe bavilo, ako som bol ešte malý a myslím si, že toto som hral ešte predtým, ako som mal PS4, tak som to hral na notebooku, myslím. A mňa táto hra dosť bavila. Najviac ma bavil ten mod, kde bol Juggernaut
Juggernaut, aby ste mali Juggernauta, čo je taký väčší tank oproti tankom, ktoré sú vlastne okolo vás. Takže ste boli vlastne silnejší, rýchlejší, väčší a mňa tento mod na tejto hre dosť bavil. Takže ja si myslím, že táto hra si zaslúži A tier, ale momentálne v dnešnej dobe má veľa updateov, ktoré túto hru zmenili úplne. Takže keby som to mal hodnotiť v dnešnej dobe, tak by to bol asi B tier a možno aj C tier, ale keď to hodnotím podľa toho, ako mňa bavila táto hra, tak je dávam A tier, pretože bola fakt, že dobrá za mňa. Ďalšiu hru tu máme od Supercellu a tou hrou je Hay Day. Pri tejto hre som strávil takže asi celkom veľa času, ale nebolo to až toľko času, pretože je to proste hra, ktorú otvoríte, vyberete tam pár vecí a znova ju proste zavriete a nejak sa o to nestaráte. Ja som to tak robil, takže neviem jak vy, možno niekto grindí Hay Day, ale ja som ju veľmi negrindil a celkom aj bavila, ale dávam jej B tier. Ďalšiu hru tu máme Clash of Clans. Tú hru som tiež hral, dokonca som tam kúpil aj myslím nejakého buildera najviac, ale túto hru som už hral myslím, že pred 3 rokmi s mojimi kamarátmi a myslím si, že táto hra je celkom dobrá, ale zase má nevýhodu v tom, že niečo proste dáte postaviť a čakáte na to neskutočne veľa času. Takže je to zase iba taká hra, ktorú otvoríte, niečo spravíte a znova ju zatvoríte. Takže za mňa táto hra si tiež zaslúži B tier. A ďalšiu hru tam máme Clash Royale. Pri tejto hre som strávil už fakt dosť času a tiež by som to asi teraz hodnotil podľa toho, ako mňa bavila, pretože táto hra robí taktiež updaty, ktoré za mňa nie sú až tak dobré a nerobia tou hrou lepšou, ako bola v minulosti, pretože v minulosti to bolo oveľa lepšie. Mali ste pás, ktorý stal fakt málo peňazí a mali ste tam knižku, ktorú ste mohli použiť vlastne na hociakú raritu vašich kariet, takže v tomto bolo dobré a dalo sa fakt, že rýchlo maxnúť deck a bol tam fakt iba max level 14 v dobe, keď som to hral, ale potom, keď už pridávali tie vyššie levely, tak som to fakt už prestal hrať, pretože zmeny, ktoré tam robili, sa mi nepačili, ale hodnotím to podľa toho, ako ma to bavilo vtedy, takže tam mu dávam A tier. Ďalšou hrou tu je Brawl Stars. Tú hru som taktiež hral, keď som bol menší a keď som bol menší, tak ma táto hra hrozne bavila. Taktiež postupom času tam pridávali updaty, ktoré pre mňa neboli úplne zábavné a postupom času som od tej hry odišiel, pretože robia zmeny, ktoré mne sa nepačia, takže nebavilo ma to, tak som to proste vypol. Ale tejto hre dám asi B tier, pretože keby som to mal hodnotiť v dobe, keď ma tá hra bavila, tak je dám fakt S tier, pretože vtedy robili fakt, že brutálne updaty. V roku 2021-2022 to bolo fakt brutálne. Hrozne ma to bavilo, volal som si aj tie pasy, ale teraz je to fakt podľa mňa, nerobia to dobrým smerom podľa mňa, takže to dám, tejto hre dám B tier. Ďalšiu hru tam máme Crossout. Táto hra ma tiež dosť bavila a táto hra má tiež dobrý koncept, pretože vy si proste môžete spraviť vlastné auto, zostaviť si ho ako chcete a ísť vlastne s ním bojovať do hry proti ostatným hráčom, ale nevýhoda tejto hry je tá, že vlastne skoro nikto nehrá a vaše celé lobby to proste botí. Takže je celkom rarita, keď stretnete nejakého reálneho hráča, vlastne stretnete reálneho hráča, ale ich je veľmi málo oproti botom. Takže zase ju budem hodnotiť podľa toho, ako ma bavila v tej dobe, keď som ju hral ešte. Možno aj v tej dobe, ako som ju hral, už bola celkom možno mŕtva, že ju nehralo veľa ľudí, ale myslím si, keby vyšla nejaká hra na podobný koncept ako má Crossout, tak by podľa mňa mala úspech, pretože zostaviť si vlastné auto a ísť s ním bojovať proti ďalším hráčom je podľa mňa dobrý koncept hry, takže táto hra si u mňa asi zaslúži aj A tier. Ale keby som to mal hodnotiť podľa toho, akej situácii je, koľko ľudí to hrá, tak je dám nižší tier. Ale toto je moje hodnotenie tejto hry. Poslednou hrou tu máme Fortnite. Pri Fortnite som strávil veľa času, možno aj väčšina z vás hrála Fortnite a celkom dosť. Kúpoval som si tam celkom dosť skinov a tú hru som dosť často hral. Teraz ako pridali tých spriteov, tak ten update, tá nová season celkom aj zachránila Fortnite, takže myslím si, že možno dáva Fortnite ten comeback, ale není to to, čo už bývalo, pretože ak si spomnete na Chapter 2, Chapter 3, mňa to hrozne bavilo. Chapter 2, Season 4, som to začal hrať a v tej dobe ma to hrozne bavilo. Tá hra mala proste dobrý vibe, dalo sa to hrať, proste bavilo ma to. Ale teraz ako robia tie seasony, vlastne máte 4 seasony za 1 rok, tak si myslím, že to už není tak dobré ako bola Chapter 1 a Chapter 2. A ak by som to mal teraz hodnotiť, dám tomu možno nejaký stredný tier, ale ak by som to hodnotil podľa toho, ako ma tá hra v tej dobe
dobe bavila. Takže, aby som spravil nejaký finálny záver, tak by som jej dal asi Ačko, pretože tá hra ma fakt bavila, ale v dnešnej dobe je to už trošku horšie. Takže toto je moja finálna tabuľka s hrami, ktoré som hral, na ktoré ešte niekedy si zahrám. Ak sa ti toto video páčilo, tak budem rád za like, určite daj odber a zvonček. A ak by si zostavil túto tabuľku nejak inak alebo dal nejakú hru na iný tier, tak to určite napíš dole do komentárov a ja sa s tebou pre toto video lúčim a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku. Čus!